Je 1. marcový deň, pripravené sú najnovšie správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa zajtra 2. marca o 10. hodine do obeda prihovorí v priamom prenose občanom Srbska. Túto informáciu zverejnila služba prezidenta republiky pre spoluprácu s médiami. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že dnes bol oficiálne nadviazaný jednotný trh práce Srbska, Albánska a Severného Macedónska. Upresnil, že elektronická služba na registráciu pracovníkov na tomto trhu bude dostupná v priebehu budúceho týždňa, pričom portály týchto troch krajín budú prepojené. Jednotný trh práce prispeje k ďalšiemu napredovaniu a väčším investíciám do nášho regiónu a prispeje aj k zlepšeniu kvality života občanov. Širšie možnosti sa otvoria ako pre jednotlivcov, tak aj pre celé spoločnosti. Nový systém je odľahčený od mnohých procedúr s dokumentmi a aj to prispeje k väčšej cirkulácii a spájaniu ľudí v regióne. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmot. Malopredajná cena za liter dízlu bude najbližších 7 dní 204 dinárov. Benzín BMB 95 stojí 185 dinárov za liter. To znamená, že oproti minulému týždňu dízel zlacnel o 2 dináre za liter a cena benzínu ostala nezmenená. Príslušníci ministerstva vnútra v Srieskej Mitrovici zverejnili informácie o priestupkoch v doprave v posledných dňoch. Čo sa týka Starej Pazovy, dopravní policajti zastavili 22-ročného šoféra auta značky Peugeot, ktorý bol pod vplyvom marihuany a kokainu a nemal pri sebe vodičský preukaz. Šofér bol zadržaný a predvedený pred priestupkového sudcu. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali dopravné predpisy. Včera večer sa v priestoroch spolku hrdinu Janka Čmelíka konalo výročné zasadnutie zhromaždenia Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Prítomných tu bolo 16 z 23 členov a na programe mali 5 bodov, ktoré jednohlasne odsúhlasili. Okrem iného odsúhlasili správu o činnosti s finančnou správou za rok 2023 a aj plán práce s finančným plánom na rok 2024. V rámci posledného bodu sa rozprúdila diskusia na viaceré témy. Najviac sa hovorilo o problémoch, s ktorými sa zväz stretáva. Vlani z celkových prostriedkov 1 900 000 dinárov len na výdavky autobusovej dopravy na rôzne prehliadky a festivaly sa minulo 1 300 000, čo tajomník Peter Neranžič predostrel ako veľký problém. Naopak, čo ich potešilo, po mnohých rokoch dostali nové priestory, v ktorých budú môcť dôstojne pracovať. V knižnici v Novej Pazove bola včera večer publiku predstavená kniha poézie Glasový kros Noč i jutro. Autorom je Božko Stanisavljevič. Verše napísal ešte v 60. a 70. rokoch, keď bol študentom strednej školy. Ide o lyriku a hlboké myšlienky popredkávané emotívnymi zážitkami. Okrem autora o knihe hovorili aj zástupca riaditeľky knižnice profesor dr. Petar Ďukič a moderátorkou večierka bola Liliana Sekimičová. Európska súťaž v debatovaní sa konala minulý mesiac v Prahe v Čechách, kde srbský tím získal krásne 2. miesto. Medzi mladými debatérmi zo Srbska bola aj žiačka 3. ročníka gymnázia Branka Radičeviča zo Starej Pazovy Aleksandra Dudičová. So svojím tímom zaznamenali víťazstvo v prvom kole súťaže, kde mladí srbskí debatéri boli lepší než ich rovesníci z Estónska. Ako vysvetlila Aleksandra, počas prvých 5 častí zaznamenali výborné výsledky, no vo finále nakoniec zvíťazilo Slovinsko. Ostatní členovia srbského tímu boli z Belehradu, všetci sú žiakmi stredných škôl. Súťaž pozostáva z rečníckych prejavov, debát, argumentácie. Témy sú niekedy vopred známe a vôbec nie sú jednoduché. Napríklad vo finále bolo za úlohu debatovať a argumentovať na tému nadnárodných zoznamov v Európskom parlamente. Debaty sa viedli v anglickom jazyku. Najnovšie srbský tím odcestoval do Záhrebu na medzinárodnú súťaž otvoreného typu, ktorá trvá od dnes do 3. marca. Konkurencia je veľká, pretože debatujú tu všetky krajiny sveta. Hneď potom cestujú na ďalšiu súťaž do Slovinska.
Pozvánka do Staropazovského kina v pondelok aj útorok 4. a 5. marca sa budú premietať dva filmy. O 18. hodine je na programe titul pre menších divákov. Je to ruský nový animovaný 75-minútový film Psíčkovia v opere. O 20. hodine sa bude premietať kanadsko-americká 166-minútová akčná dráma Dina 2. Vstupné do kina je 400 dinárov. V rámci 19. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska volejbalisti Jednoty dnes večer hostujú v Pančeve, kde hrajú proti súperom z klubu Borac Starčevo. Volejbalistky Omladín sa zajtra o 16. privítajú kolegyne z UBU a Jednota bude o 19. hrať zajtra so Spartakom zo Subotice. Futbal. V rámci 16. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota zajtra privíta Naftagas z Elemira. Podunavac bude hrať v Indii proti Železničiarom a Omladinac v nedeľu privíta OFK Kikinda. 16. kolo Vojvodinská liga skupina Juh. Radničky zajtra v Novej Pazove privíta Dolný Sriem 2015 z Pečiniec. Jadran bude hosťovať vo Veterniku. V nedeľu Dunaj privíta TSK z Temerína. Sriemska liga 16. kolo. Sremac v nedeľu hosťuje v Popinciach, kde bude hrať proti klubu Napredak. Zápas o Mladinca začína o 11. a všetky ostatné stretnutia sú na programe o 14.30. Futbal a ženy. V rámci 8 finále pohára Srbska pravé dámy zo Starých Bánoviec v nedeľu odohrajú zápas v Belegiši, kde privítajú klub TSC z Kanyže a tento zápas je na programe o 13. Sobota oblačná, meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď, teploty budú od 6 po 14 stupňov a mierny vietor zafúka z východu. V nedeľu jasno, slnečno po celý deň, o pár stupňov teplejšie, maximálna hodnota na teplomery do 18 stupňov a slabý vietor pocítime z juhovýchodu. Na záver zo pár mien a meninová rubrika. Vo vojvodinskom kalendári pri dnešnom dátume sú uvedené mená Albín a Belo. Zajtra oslavujú sviatok mena Amália a Mia. Piatkové správy končia. Želáme vám príjemný víkend.